ale vieš, že mne sa páči ten Fico, doteraz to boli všetko jeho nominanti, to bolo v pohode, a teraz už si to vy***ný špinavý kajúci, ty tady na zločia, ničer! No, ty kokos, on je proste majster marketingu, ty vole. To je normálne. To je ten Belgrade, no, jasné. Uvaj, spraviť sa zločinskú skupinu a úplne zničiť opozíciu. Je evidentné, že sme neustále ich hlavným cieľom a ich hlavným terčom.